Včelári, chcete si vybrať nový medomet, ale neviete sa zorientovať v našej rozsiahlej ponuke? Pozrite si toto video a budete presne vedieť, čo chcete. Začať by sme mohli tým, že si popíšeme tie vlastnosti, ktoré majú v podstate všetky tieto medomety spoločné. Sú to napríklad veľmi husto vypletaný kôž, takže sa vám rámiky nebudú trhať. Na každom bubne sú takéto zálisy, ktoré ho veľmi spevňujú. Pri ručných medometoch je pohon, ktorý má prevodovku s kovovými zubami, takže tam je veľmi vysoká životnosť. Ale čo je najdôležitejšie, na všetky medomety u nás ponúkame 10-ročnú predĺženú záruku, ktorá platí na všetko, teda aj na pohon, vnútro, bubon a pri elektrických medometoch aj na ovládačku a elektromotor. A veľmi dôležitá vec je, že v našej ponuke nájdete už iba medomety, ktoré majú nerezový ventil. To znamená, že ventil je pekne privarený do dna, nevzniká tam žiadny schod a med vám pekne vytečie všetok na jeden krát. Všetky medomety sú z výroby zabalené v ochrannej fólii, preto tento bubon je teraz biely, ale dá sa pekne odbaliť a budete ho mať takýto nerezový. Takisto plexisklá sú zabalené vo fólii. Viem, že včelári si to tak aj nechávajú, pretože medomet je v podstate chránený viacej. V našej ponuke nájdete celonerezové verzie a obyčajné verzie medometov. Rozdiel je ten, že celonerezová verzia má v podstate všetko z nereze. Či sú to nožičky, či je to tento vrch, alebo túto obruč na spodku. Lacnejšia verzia má vždy farbené nožičky, takisto farbený vrch a aj túto obruč na spodku. Je to práškovaná, veľmi trvácna farba. Kto si chce však priplatiť za celonerezovú verziu, v podstate z každého medometu je aj taká k dispozícii. Všetko závisí od toho, aké máte rámiky, pretože máme medomety s 3-rámikovým košom, 4-rámikovým košom, 6-rámikovým, 8-rámikovým, 12-rámikovým. Ku všetkému sa pomaly dostaneme. Mohli by sme začať s najzákladnejšími v našej ponuke a to sú takéto malé 50 cm priemer a 3-rámikový kôš. Tam sa v podstate zmestí Bčkový rámik, Langstrotový rámik, Čechoslovák, v podstate všetky rámiky. Ešte taká rýchla vsúka, ak máte menšie rámiky ako nejaké Langstroty, 2/3, 3/4 alebo originály, tak tieto medomety s priemerom 50 cm máme k dispozícii aj so 4-rámikovým košom, ktorý má menšiu kazetu a je vhodný práve na takéto menšie rámiky. Pomaly sa dostávame k 4-rámikovým medometom. Do týchto košov 4-rámikových medometov sa zmestí Bčkový rámik, ako aj väčšie Langstroty. A výhodou je napríklad aj tá, že sa sem zmestia 2 Langstroth 2/3 alebo 2 Bčko 2/3. Ale tieto menšie sa zmestia po 2 aj do menších 3-rámikových košov. V našej ponuke nájdete ešte medomety s o niečo väčším priemerom, konkrétne 61 cm. A to je pre tých, ktorí majú rámik B Optimal, teda výška bočnej latky je 17 cm a práve do tohto medometu môžete vložiť po 2 rámiky, teda dokopy 8 B Optimal rámikov. Tieto 50-ky, 60-ky, 3-rámikové, 4-rámikové ponúkame aj v elektrickej verzii, teda nielen v ručnej, ale aj elektrickú verziu s takýmto elektromotorom a ovládačkou. Takto nejak vyzerá medomet, ktorý má elektrický pohon. Teda toto je motor a k nemu je ovládačka. Môžeme si v rýchlosti popísať, aké funkcie má táto ovládačka. Takže na nej nájdete takýto prepínač, ktorý prepína medzi auto a manuál. Pokiaľ dáte do manuál, tak sa medomet zapne, regulujete si na ňom rýchlosť vytáčania, až kým medomet nevypnete do polohy 0. Keď prepnete do polohy auto, tak máme tu takýto druhý otočný ovládač, ním vyberáte čas. Nezodpovedá to presne minútam, viete si to dopredu odsledovať a následne si vyberať podľa toho, ktorá hodnota vám vyhovuje. Takže prepli sme do polohy auto, zvolili sme nejaký čas, stlačíme zelené tlačidlo, medomet sa zapne. Pomedzi to viete regulovať rýchlosť, teda ho aj zrýchlovať, aj spomalovať a keď uplynie daný čas, tak sa medomet vypne. Je to dobré na to, že môžete si počas toho, ako zapnete medomet, ísť odvečkovať ďalšie rámiky alebo robiť nejakú inú prácu. Nemusíte pri ňom stáť. Tento medomet, pri ktorom stojím, môžeme zaradiť do kategórie špeciálne typy medometov. Takúto kategóriu nájdete aj na našej stránke. V nej je hneď niekoľko. Môžeme si ich
rovno ukázať. Tento medomet konkrétne má priemer 60 cm, ale je až 8 rámikový. Je to práve tak, že sú v ňom kazety, do ktorých môžete vložiť v podstate dopredu a dozadu jeden rámik a rámiky sú oddelené kovovou prepážkou. Je to veľmi vynikajúci medomet, pretože viete naraz vytáčať napríklad 8 B-čkových rámikov. Ďalší špeciálny typ medometu, ktorých je hneď niekoľko v ponuke, sú tzv. 3 v 1. To znamená, že je aj elektrický, aj ručný, aj na batériu. Toto, čo držím v ruke, je jeho nožička, na ktorej je pripevnený elektromotor. Kôž má zo spodu vyvedenú remenicu, teda kôž je hnaný zo spodu. Pokiaľ chcete točiť ručne, tak len dáte dole remeň a môžete vytáčať ručne. Tieto medomety je možné pripojiť aj na autobatériu, klasicky 12 V, s ktorou viete točiť veľmi dlho, keď máte dobrú batérku. Takýto medomet 3 v 1 máme v ponuke aj s klasickým košom, teda štvorrámikovým, ale aj s takýmto špeciálnym typom koša. Je to kôš, ktorý je aj radiálny, aj tangenciálny. Teda je do ňoho možné vložiť buď 4 rámiky, alebo 12 rámikov. 4 rámiky sa dávajú takto a 12 rámikov sa dáva smerom do stredu. Takýto medomet je vhodný pre tých včelárov, ktorí kombinujú svoje úle s veľkými nadstavkami a s nízkymi nadstavkami. Teda Bčko klasické alebo Bčko dvojtretinové, respektíve B optimal. Malé rámiky sa dávajú smerom do stredu a viete vytočiť aj veľké rámiky, ktoré sa zmestia 4. Ukážme si, ako takýto kôš funguje. Nájdete v ňom takéto prepážky, mriežky, ktoré sa tam takto vkladajú. Teda tieto vyberiete, pokiaľ chcete točiť 12 rámikov. Keď ju vložíte naspäť, tak môžete točiť 4 rámiky, pretože je z toho klasický kôš. Teraz stojím pri ďalšom špeciálnom type medometu. Ten sme si už v jednom videu na Facebooku raz predstavovali a môžeme v rýchlosti znova. Je to typ, ktorý má kôš bez stredovej osky, teda rámiky nemusíte vyberať von a takto ho tu otáčať, ale môžete ho otočiť priamo v medomete, čo značne uľahčuje prácu. Podobný typ sú aj kazetové medomety, ktoré majú vo vnútri v koši rovno kazetu a otáčate v podstate tu. Tiež nie je potrebné rámik vyťahovať von z medometu na to, aby ste ho otočili. Máme takýto v ponuke 4-rámikový aj 8-rámikový, teda dupla kazeta. Veríme, že tento rýchly videonávod vám pomohol zorientovať sa v našej rozsiahlej ponuke. Samozrejme, ak by ste si neboli istí, budeme radi, ak nám napíšete a my vám pomôžeme s výberom toho správneho medometu pre vás.